Novohrad. Malebná krajina s prekrásnou scenériou kopcov, hôr, hradov, riek a jazier. Bohato vyšívané ľudové kroje, prekrásne ľudové piesne, dynamické tance, majstrovské výrobky z ručných remeselníkov. To sú poklady, ktoré Novohradčania chránia ako najvzácnejší klenot. Nechcú ich však nechať ukryté, chcú sa nimi píšiť aj pred inými. V snahe upozorniť na novohradský región a jeho národopisné hodnoty rozhodli sa nadšenci zo župného osvetového strediska v Šalgotariáne spolu s ľudovým súborom IPOJ z Mihajgerge zorganizovať reprezentatívne podujatie. V júli 1996 v prírodnom amfiteátri v Rároši pripravili prvý novohradský folklórny festival. Odvtedy každý rok putuje po mestách a dedinách Novohradskej župy. V roku 2000 prekročil štátne hranice a uskutočňuje sa na celom národopisnom území Novohradu. Na Slovensku aj v Maďarsku je veľa folklórnych festivalov. V čom sa tento odlišuje od iných? V tom, že je na území dvoch štátov, lebo taký festival v Európe neexistuje, ktorý je paralelne na území dvoch štátov, takže my sme absolútna výnimka. Bol to nápad môjho manžela spolu so mnou. Keďže on je Maďar, ja som Slovenka, tak sme si mysleli, že bolo by pekné, keby sme náš Novohrad aspoň takto symbolicky spojili spoločným kultúrnym podujatím. Ten váš pocit, podarilo sa to? Stačí sa pozrieť tu na okolie a na súboristo, ja si myslím, že určite, lebo máme vynikajúcich partnerov, tu Lučenci, Filákové, Radzovci a Divine, takže určite. Spoločné tradície Slovákov a Maďarov žijúcich v historickom Novohrade sa prejavili aj počas slávnostného otvorenia 10. ročníka festivalu. Stalo sa tak na hrade Šomoška na území Slovenska nad dedinou Šomoška, ktorá leží na maďarskom území. V tomto roku organizátori slovenskej časti podujatia umiestnili festival do Fiľakova, Radzoviec, Divína a Lučenca. Hudba a spev sa ozývali aj v rímskokatolíckom kostole v Lučenci. Jeden z účastníkov medzinárodného festivalu, súbor Železničiar z Košíc, tu predniesol svetské i náboženské piesne. Výborná akustika, komorné prostredie prilákali veriacich, no najmä ľudí, ktorých folklór vie vždy osloviť. Hneď vedľa kostola sa schádzali účinkujúci. 22 súborov z 10 krajín sa chcelo predstaviť obyvateľom Lučenca a náhodným návštevníkom najskôr v krojovanom sprievode mestom. Aký je váš vzťah k ľudovej hudbe, k ľudovému umeniu? Nehovorím, že viem spievať, alebo že viem vohviako tancovať, ale na to, že pochádzam z dediny, tak mám určitý vzťah k tejto kultúre a som veľmi rád, že to v Lučenci takto tu organizujeme, lebo vidím, ako radosťou už 3. rokom sa ľudia stretávajú a ako sú nad vecou, nad tými inými problémami. Bez ohľadu na to, z akej sú národnosti, dnes som konkrétne bol s Bulhármi, trošku rozumiem po bulharsky, veľmi ma to nadchlo proste, že sa stretávajú, nové priateľstva sa uzatvárajú a cez túto kultúru, a to sa ma tak nadchlo, že mladí ľudia cez históriu svojich otcov a cez zvyky svojich otcov to preberajú a rozširujú to. A keď sa teraz otvárajú brány do Európy, tak toto myslím povedať, že ten 10. ročník je, my sme tu už predbehli, my sme sa už predtým začali stretávať. 10. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu mal svoj podtitul Novohrad v Európe, Európa v Novohrade.
Tento rok prišli do Lučenca súbory z Mexika, Poľska, Chorvátska, Bulharska, Nemecka, Turecka, Švédska, Rumunska, Českej republiky a samozrejme domáce slovenské súbory. V čom sa vlastne ten váš program odlišuje od programu tých iných súborov? V čom je taký typický? Tak každý súbor má typický tanec a hlavne keď sú z iných krajín, tak má každá krajina iný tanec, iné zvyky, iné pesničky, iné piesne. No my máme napríklad fleškový tanec, takže tam tancujú aj dievčatá, aj páry, chlapci s dievčatami, takže s fľaškami odlišný, ale ináč akože každý kraj, každá krajina má iné prvky, iné piesne.